Holíčtí seniori sa v piatok 17. februára zišli v klube seniorov na tradičnom fašengovom posedení. Pozvanie prijali aj predstavitelia mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom, ktorý sa na úvod prihovoril všetkým prítomným. Aj vy sa tu dobre zabavte, keď ten koč zajtrajší aj s valšákama a s tým všetkým a s tými maskami zablúdi aj tam niekde do toho vašeho rajónu, kde bývate, tak ich ponúknite nejakým štamprlíkem a zaúchajte s nima, tak jak tu dneska. Takže príjemné odpoludne a teším sa, že som tu s vami. Keďže fašianky sa nesú najmä v znamení hojnosti a veselosti, inak tomu nebolo ani v klube. Pripravené bolo občerstvenie či bohatá tombola a seniori, ktorí sem zavítali, sa mohli vzájomne porozprávať, či zaspievať a zatancovať pri pesničkách záhoráckých heligónkarov Ladislava Michálika a Miroslava Zálešáka. Máte radi fašiangy? Áno, mám. Rada tancujem, áno. A dodržiavate nejaké fašiangové tradície, zvyky? Áno, v Radimove, krojovaní, no, pochovaní basy. My každý rok to udržávame postivo, na fašiang chodím všade, aj po celém Holíči, ale no divák, tak to mňa baví, rád sa vím baviť, tak ja chodím všade. Samozrejme, že máme radi fašiangy. A dodržiavate nejaké aj tradície fašiangové? Tradície, ne, tak akurát spieva také veci, čo nám tu dievčatá spievávajú, ale ja neviem, iné také nemáme. No veľmi, aj minulý rok som bola tu tiež. Dodržiavate nejaké tradície fašiankové, alebo varíte nejaké jedlá? Fašianky pečiem, no, dcera veľmi ľúbi, a však všetci, pochutnáme si. Seniori mohli aspoň na chvíľu zabudnúť na starosti tohto sveta, a užívať si veselú a príjemnú atmosféru, ktorá v klube vládla. Niektorí si pritom zaspomínali aj na časy svojej mladosti a vtedajšie prežívanie fašiangov. Joj, to som oslával veľce dobre, pretože ako dneska chodili po celém Holíči fašiankári a my ako za nima sme skákali, bavili sme sa a to mňa porád baví celý život. Krojo! Sme chodili po dedine, spívali, tancovali. Ja som mala muža netanečníka, takže tým pádom som nechodila tancovať ani nič. Takže u nás sa neoslavovali nejak fašiangy. Ale teraz, keď som dôchodkynia, tak teraz chodívam viac menej na tieto naše oslavy, na všetky a tak zabávame sa.